Krásny dobrý deň, pozývame vás na romskú štefanskú a silvestrovskú zábavu, ktorá sa bude konať 26.12. a 31.12. v Kanade, v Toronte. Hrať a baviť vás bude kapela Gypsy Čonkovci. Hlavný uspožadateľ je Fero a Hanka, vstup $70. Moc sa na vás tešíme. Táhle písnička je venovaná pro Fera a Hanku a pro celou Levoču. Děkujeme.